práca vie byť skvelá, tvorivá, zmysluplná. Ale niekedy aj vyčerpávajúca. Termíny, tlak, neistota. A my si povieme, som v strese. Ale stres nie je nepriateľ. Je to signál. Hovorí, na niečom ti záleží. Keď reaguješ impulzívne, si v emocionálnej mysli. Cieľom je dostať sa do múdrej mysle, tam, kde cítiš, ale aj rozmýšľaš. Zhlboka sa nadýchni. Spýtaj sa, čo mi táto emócia hovorí? Nie všetko, čo cítiš, je pravda. Možno ťa kolega neignoruje, možno len nestíha. Over si to, reaguj na fakty, nie na príbehy v hlave. Povedz, čo cítiš, čo potrebuješ. Pokojne, vecne, s rešpektom. Nie výbuch, nie mlčanie, rovnováha. Keď ťa zaplaví stres, pomenuj to. Napätie v hrudi. Myšlienky sa zrýchľujú. Tým preberáš kontrolu. Nie je emócia nad tebou, ale ty nad ňou. Nie všetko zmeníš, ale môžeš zmeniť, ako na to reaguješ. Emócie nie sú problém, sú mapa. Ak ju vieš čítať, nezablúdiš. Dýchaj, počúvaj, čo cítiš a reaguj múdro. To je skutočná sila žiť pokojne, aj keď je svet v chaose.